Takže máme časť teoretickú, ktorú máme na začiatku, asi prvé, myslím, že to sú prvé 3 víkendy, kedy naozaj riešime všetky tie princípy Márie Montessori a snažíme sa ísť viac do hĺbky, snažíme sa pracovať s literatúrou od Márie Montessori a ísť do podrobná, pozerať sa na to, kto to ako vidí a teda pochopiť tú zásadnú myšlienku. Nie len ten základný výrok pomôž mi, aby som to dokázal sám, ale naozaj pochopiť celý ten zmysel Montessori pedagogiky, že je to naplnenie potrieb dieťaťa a celý ten priestor, ktorý potom ponúkame v rámci aktivít, dieťaťu pomáha spoznávať tie svoje potreby a naplňať ich podľa senzitívnych období. Čiže to je tou prvou časťou a okrem toho si v tej prvej časti aj povieme, ako viesť triedu a ako sa popasovať s rôznymi možno kritickými situáciami v triede, ako začať školský rok, to je veľmi dôležité, to je celé gro, ktoré potrebujete vedieť, aby potom ste mohli vôbec prezentovať materiály, pretože ak tam nie je vytvorená určitá tá báza, tak vlastne prezentovať Montessori materiály je potom ani nie, že zbytočné, ale nemáte tam tie výsledky, ktoré tam chcete mať. A výsledkom myslím sústredenie dieťaťa. Nie nejaký, že teraz staviame na nejakých kognitívnych, ako keby, že toho dieťa musí veľa vedieť, ale to najdôležitejšie je, aby sme vytvorili triedu, ktorá je spokojná, pokojná a kde sa deti sústredia. Takže to je tá prvá časť tej teoretickej časti. Potom, keď máme tú teoretickú časť, potom máme praktickú časť, kde máme jednotlivé ukážky, kde najskôr si aktivity ukážeme, potom si to zapíšeme a potom je časopriestor ešte na vyskúšanie si tých aktivít, aby ste si ich mohli chytiť aj do ruky. Čiže máme aj tréningové časti, ktoré sú vždy, keď si niečo odprezentujeme a potom majú aj súvislú časť, to si nájdete aj na internete, že máme jednotlivé dni, ktoré sú iba tréningové potom. No a následne po celom tom kurze vás čakajú samozrejme skúšky a tie majú 2 časti. Z princípov Montessori pedagogiky máme písomné skúšky a potom máme praktické skúšky, kde nám odprezentujete aktivity z každej oblasti. A ešte takisto na kontrolu odovzdávate metodiky, ktoré si robíte z každej oblasti a takisto aj z tej teoretickej časti. To, čo od nás dostávate ku každej tej teoretickej časti, sú už časti spoznámkované jednotlivé kapitoly, takže každý účastník dostáva, ale samozrejme si k tomu píše aj svoje poznámky. Buď to robíme nejakou zážitkovou formou alebo cez prezentácie. A takisto v rámci odprezentovávania aktivít si každý účastník zapisuje celý postup tej jednotlivej metodiky. A možno, aby tam nebol strach z toho, že či sa to dá stihnúť alebo nie, tak vždy to, čo je najdôležitejšie, najskôr si tú prezentáciu pozrieť, vtedy nezapisujeme a potom, keď tá prezentácia je ukázaná, tak potom prichádza znova celý postup a asi ho spoločne zapisujeme. Pretože takto to učenie prebieha jednoduchšie, prebieha vlastne 2-krát. Keď sa pozriete na nejaké výskumy, ktoré sú publikované, tak vlastne keď si veci zapisujeme, alebo keď sa aj učíme z písaného textu alebo z knihy, tak jednoducho to učenie prebieha rýchlejšie a vieme si ho viac zapamätať. Takže preto. A to, čo je dôležité, sú to naozaj vaše poznámky a že to nie je nejaký text napísaný niekým iným. To je takisto veľmi podstatné. Budem si môcť na kurze fotiť postupy prezentácií? Postupy prezentácií ako nie je dôvod si fotiť. To, čo je takisto ďalší výskum, všetko, čo si odfotíte, zabudnete, všetko, čo si zapíšete alebo chytíte do ruky, tak si jednoducho lepšie pamätáte. To je ten dôvod, prečo to robiť takto.
Na tých tréningových dňoch trénujete podľa svojich poznámok, to znamená, že my sme tam, som tam ja, alebo je tam asistentka, alebo sme tam obe a pri postupoch si môžete ten svoj postup opraviť, ak ho máte nesprávne napísaný, pretože sme tam a dohliadame na to, či si tie jednotlivé aktivity opakujete správnym postupom a správnym spôsobom, čiže na to sme tam. Nie ste len tak ponechaní na seba, ale vždy je tam lektorka alebo aj lektorka, aj asistentka.